vďaka Božieho milosrdenstva tvoj mimoriadny deň, keď môžeš začať nový život. Predstav si, pozrieš sa do zrkadla a plný úžasu si neveriacky pretrieš oči. S prekvapením sa dotkneš zrkadla a skontroluješ, či to, čo vidíš, odraze si naozaj ty. Ale áno, si to ty v celej svojej kráse, oblečený v žiarivom bielom rúchu s očami vyžarujúcimi skutočné šťastie. Myslíte si, že je to rozprávka? Nie, je to pravda. Neveríte, že je to možné? Na sviatok milosrdenstva sa môže vo vašom živote veľa zmeniť. Počúvajte. Nech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pochválený buď Ježiš Kristus. Volám sa Eva. S manželom sme apoštoli Božieho milosrdenstva. Sviatok Božieho milosrdenstva je pre nás mimoriadnym a vytúženým sviatkom. Tešíme sa naň celý rok. Túžime potom, aby sme nielen my, ale aj ostatní ľudia zakúsili, čo si z toho nesmierneho množstva milostí, ktoré nám chce náš Pán Ježiš Kristus v tento deň udeliť. Preto ho prosíme, aby si nás použil ako nástroje a odovzdávame sa do jeho vôle. Chcem spomenúť jeden zo zážitkov, ktorý sa odohral v roku 2023, čo nie je tak dávno, len pred rokom. Hneď ráno sme s manželom išli do miestnej nemocnice, kde chodívame ako dobrovoľníci. A pripomenuli sme si, že tam bol istý muž vo vážnom stave. Hoci sme ho opakovane nabádali, aby pristúpil k svätej spovedi, odmietal. Manžel sa s ním pokúsil porozprávať, ale odpoveď znela nie. Možno raz, možno neskôr. Napriek tomu, že sme vedeli, že jeho stav sa zhoršuje a nič sme nedosiahli, vybrali sme sa do Lagievník. Vrátili sme sa neskoro popoludní, vlastne už bol večer. Hoci to bolo v rozpore so zdravým rozumom, opäť sme sa vybrali do nemocnice, aby sme navštívili spomínaného muža. Stretli sme pri ňom jeho sestru. Rozhodli sme sa teda ju požiadať, aby nám pomohla. No, nemalo to žiaden účinok. Ešte raz som sa mu pokúsil prečítať úryvok z denníčka svätej Faustíny pod číslom 699. Po chvíli som sa vybral do nemocničnej kaplnky a poprosil jeho sestru, aby sa ho pokúsila presvedčiť sama. Krátko na to sa vrátila so slovami: nemá to zmysel. Bolo už neskoro a musela ísť. Cítil som, že to odporuje všetkej logike, ale opýtal som sa jej, či s ním môžem ešte raz hovoriť. Od tohto okamihu sa veci začali uberať iným smerom. Ukázalo sa totiž, že dcéry ďalšieho pacienta počuli citát z denníčka, ktorý sme nahlas prečítali, a ako sa v zápätí ukázalo, jedna z nich sa úspešne pokúsila presvedčiť spomínaného muža, aby sa vyspovedal a využil tie osobitné milosti, ktoré Ježiš pripravil na sviatok Božieho milosrdenstva. Na našu veľkú radosť súhlasil nielen ten muž, ale aj jeho sestra. Ba dokonca ďalšie 3 ženy, ktoré počuli citát z denníčka svätej Faustíny, sa spýtali, či by sa aj oni mohli vyspovedať a prijať sväté prijímanie, aby dosiahli tie veľké milosti, o ktorých nikdy predtým nepočuli a nevedeli o nich. So srdcom preplneným radosťou sme išli po kňaza, natešení, že 5 ľudí v ten deň prijalo sviatosť zmierenia i sväté prijímanie a tak dosiahli tie neobyčajné milosti, ktoré Pán Ježiš na tento deň pre nás pripravil. Týmto svedectvom chceme potvrdiť, že keď pevne veríme, otvoríme svoje srdce a dáme Bohu k dispozícii aj svoju vôľu, použije každého z nás k našej i svojej radosti.
tak toto cítime vo svojich srdciach a o tom svedčíme. Zmena života jedného človeka pomaly premienia celý svet. Ježiš na Sviatok Božieho milosrdenstva povedal: duša, ktorá pristúpi k svätej spovedi a svätému príjmaniu, dosiahne úplné odpustenie vín a trestov. V tento deň sú otvorené všetky Božie pramene, cez ktoré plynú milosti. Nech sa nebojí priblížiť sa ku mne žiadna duša, hoci by jej hriechy boli ako šarlát. Využíme túto milosť, ktorú nám Boh v tento deň pripravil. Dovoľme mu, aby cez nás zmenil svet. Dôležité je, aby sme sa vyspovedali a v deň Sviatku Božieho milosrdenstva prijali sväté príjmanie. A k tomu ešte pripojili postoj dôvery voči Bohu a preukázali milosrdenstvo blížnym. Úplné odpustenie vín a trestov je milosť porovnateľná s milosťou svätého krstu. Nepremeškajte túto príležitosť. Využite túto milosť a nech vaše rúcho, teda vaša duša, vyzerá ako nová, nech je snehobiela a žiarivá. Naplánujte si už dnes, ako prežijete Sviatok Božieho milosrdenstva.